Internet je zvláštnejší, než si myslíme. Sociálne siete používame každý jeden deň. Ale niektoré fakty o nich ste vôbec nevedeli. Ak ešte nemáte follow na týchto sociálnych sieťach, tak prosím utekajte dať. Taktiež budem veľmi vďačná za like, share a komentár. Ak neviete čo napísať, iba odpovedzte na popisok. Mne to nesmierne pomôže a užívajte ďalej videjko. Priemerný človek strávi na sociálnych sieťach viac než 2 hodiny denne. To znamená, že za rok scrolluješ približne 1 mesiac života. Len videjkami. A áno, aj tými, pri ktorých si len scrollol ďalej. A vieš, prečo je vôbec také ťažké prestať scrollovať? Aplikácie ako TikTok alebo Instagram sú vytvorené tak, aby tvoj mozog každé jedno ďalšie videjko čakal, že veď to ďalšie bude zaujímavé. Psychológovia toto prirovnávajú k efektu prekvapenia. Nikdy nevieš, či ďalší swipe bude boring, alebo to najviac zábavné videjko, ktoré si kedy videl. A práve preto pokračuješ ďalej a ďalej a ďalej. Viete, aký je ďalší creepy fakt? Algoritmus často vie, čo ťa zaujíma, skôr, než o tom vieš ty sám. Keď zastavíš videjko čo i len o pár sekúnd dlhšie, aplikácia to hneď zaznamená. Takže áno, jedno videjko napríklad do Fun Facts môže zmeniť celý tvoj FYP na aj kľudne 3 týždne. A teraz najzábavnejšia vec. Priemerne ľudia dnes častejšie povedia: videla som to na TikToku, než čítala som o tom v novinách. Internet sa stal doslova miestom, kde sa väčšina ľudí dozvedá informácie. Čo je kinda scary, keď si uvedomíš, koľko fake informácií sa môžeš dozvedieť. Sociálne siete teda nie sú len random aplikácie. Sú navrhnuté tak, aby si tam zostal čo najdlhšie. A úprimne, funguje to až príliš dobre. Pretože si dopozeral videjko až sem a až teraz ideš scrollovať ďalej. A práve preto